Veľa ľudí v Námestove už viac menej nepozná svoje korene minulosti. Rozhodne chýba trvalá expozícia diel a historických publikácií, kde by sa tieto korene mohli ozrejmiť aj súčasníkom. Nastal čas pouvažovať a získať priestory. Ako sa ukázalo, Námestovčania ich majú a sú dokonca nebývalé. Čo nám tu v Námestove naozaj chýba, je Mestské múzeum. To si povedali niektorí iniciatívni ľudia z Námestova. Pravdou je, že o histórii a ľuďoch mesta sa toho dozviete veľmi málo a preto uvažovali nad adekvátnymi priestormi. Starší pamätníci si spomenuli na pivnice pod miestnym kostolom. Presne o 16. hodine sa minulú sobotu podarilo preraziť do útrop priestorov, ktoré boli na dlhé roky skrytým tajomstvom. Tak vy máte na starosti tú technickú realizáciu, ako sme sa dozvedeli, samotných výkopových prác, čo všetko ste museli prekonať, aby ste sa vôbec dostali do týchto priestorov? Tak museli sme najprv zozbierať veľa informácií, potom sme tento priestor zhora skenovali, aby sme sa vedeli trošku trafiť do tých priestorov, pretože tých informácií bolo veľa a boli rozdielne, neboli rovnaké od rôznych ľudí. No a nakoniec sa nám to podarilo, tak kopali od rána dneska, až sme sa tu prekopali. Ste spokojní, na čo ste naďabili? Tak je to úžasný zážitok. Vojsť tu po toľkých rokoch a nájsť takéto pekné priestory. Aký bude osud týchto priestorov, nevedno. Všetko bude závisieť od finančných zdrojov. Prvotná myšlienka bola v tom, že sme hľadali priestory pre múzeum na Mestove, ktoré tu chýba a myslíme si, že na Mestovo potrebuje také niečo ako múzeum. A z historických takých správ, ktoré nám podali ešte aj žijúci občania v Námestove, sme sa dozvedeli, že tu také tie priestory existujú, boli kedysi vybudované a tak sme všetko robili preto, aby sme si to tu zdokumentovali, našli a nakoniec sa to úspešne podarilo. Spomínali ste múzeum, má sa jednať o trvalú expozíciu alebo má sa jednať o výstavné priestory, ktoré by ste jednoducho ponúkali do budúcnosti niekomu? My by sme chceli trvalé priestory a Námesto by prezentovalo v týchto priestoroch buď osobnosti alebo historické osobnosti, ktoré tu žili, tvorili, dejateľov nejakých slovenských alebo remesla, alebo všetko, čo s tým súvisí. Zreštaurovanie priestorov o rozmeroch 9x9 metrov bude skutočnou výzvou pre nové mestské zastupiteľstvo. Námesto si však muzeálne priestory zaslúži. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.